Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Ahojte, čaute všetci. Sme tu opäť my, vaše najobľúbenejšie účtovničky a ďalší diel vašich obľúbených diskusí na rôzne témy zo sveta nezisku. Dnes budeme trošku účtovne sa rozprávať, ale myslím, že to nie bude diel vhodný len pre účtovníkov, ale kľudne aj pre nejakých finančných manažérov. Budeme hovoriť o účtovaní projektov, ale budeme hovoriť aj o kofinancovaní, budeme hovoriť o oprávnených výdavkoch a určite teda toto všetko dáme do jedného balíka v dnešnom dieli. Tak poďme si teda povedať, akými spôsobmi vlastne účtujeme tie projekty. To znamená, že rozlišujeme ako keby dva také spôsoby, ktorým môžeme mať projekt financovaný. Prvým spôsobom sú tzv. Zálohové platby, alebo druhý spôsob znamená refundačne. A ešte sa môže v praxi stať, aj sa dosť často stáva, že tento spôsob je ako keby kombinovaný. Že chvíľu ideme na základe tej zálohovej platby a možno v určitom bode sa to prepne do takého módu, že zároveň teda ideme aj refundačne, aj zálohovo. Ako to bude s účtovaním? No, ja poviem, že ako to účtujem ja. Môžeš so mnou súhlasiť, nemusíš. Podľa mňa poďme si podiskutovať, lebo možno nájdeme aj viaceré spôsoby, ktoré sú OK. Takže ja to účtujem takto, ale stretla som sa, že to môže byť aj trošku inak, vlastne naopak. Áno, ako to účtujem a to ja. mám presne ja. No, vidíš, že že podiskutujeme. No dobre, a tak máme zúčtované zálohy a čo teda ten druhý spôsob? Čo tá refundácia? Tu ako účtujeme? Alebo ako účtuješ, ja budem počúvať. A možno dúfam, tiež sa zhodneme a možno tiež bude diskusia. Či v tomto bode sa nelišíme. Ja tiež vlastne, keď je to refundácia, tak áno, vlastne vo výške oprávnených výdavkov, ktoré sa predkladajú na zúčtovanie, tak áno. V tomto sa zhodneme. Ale pekne si mi nahrala na smeč, využijem túto nahrávku. Oprávnené výdavky. Áno. To je také čarovné slovíčko, ktoré tu už tak zaznelo, tak poďme si vlastne povedať, čo sú to tie oprávnené výdavky, alebo že čím sa vyznačujú, čo to je, čo to žere. Ale trošku sa dostávame do rozporu toho akruálneho princípu v účtovníctve a prichádzame ako keby do toho princípu, ktorý uplatňujeme v jednoduchom účtovníctve, že práve tie oprávnené výdavky sú náklady, ktoré sú už uhradené. Čiže nestačí, že sú zaúčtované, ako v podvojnom účtovníctve, časovo vecne súvisia s tým obdobím, ale tým, že nie sú vlastne uhradené, tak ich ako keby, že nemôžem reportovať, nemôžem ich považovať za oprávnené. Takže je to potom také trošku, triky, že je to náročnejšie vlastne vytiahnuť ten výstup z účtovníctva. Ešte mi napadá, že v tejto súvislosti dosť často sú to aj Facebook faktúry a takéto, ktoré zahrňujú do projektov. No podľa mňa ešte by sme si mali v rámci týchto projektov povedať niečo ako kofinancovaní. Nejdem dneska vysloviť to slovo. Lebo to nie je také jednoduché kofinancovať. Kofinancovať, presne. Ono sa to aj ťažko hovorí, ešte ťažšie ho teda robí. A my sme vlastne o tom aj hovorili už v tomto dieli, aj sme to viackrát spomenuli a úplne to tak vedie k tomu, že vlastne to účtovanie tých projektov presne musí byť to tzv. Projektové účtovníctvo. Už je to asi trošku dávnejšie, ale venovali sme sa aj tejto téme. Tam je nezriedka podmienka vlastne v tých zmluvách alebo v tých príručkách, že vlastne vy budete musieť vedieť preukázať v prípade kontroly alebo ak vás na to výzvu, že naozaj máte v rámci účtovníctva separátne účtovaný ten projekt. Áno, asi je to aj kvôli tomu, aby sa zamedzilo tomu tzv. Duplicitnému financovaniu, pretože ak máte to projektové účtovníctvo, tak to podľa mňa nie je možné. Nie, to stade proste vyskakuje. Ja som sa ešte dokonca stretla, teraz ma ešte napadlo napríklad pri auditoch, lebo niektoré projekty vyžadujú aj audity a napríklad odo mňa chceli auditori, nie teda len preukázať tie náklady a výnosy, ale odo mňa chceli normálne, že celú hlavnú knihu, ale že aj všetky zúčtovacie vzťahy. Ja to tiež už párkrát prekvapilo. A potom vlastne sa dozvieme, že už v uzavretom účtovníctve sme mali mať takéto analytické účty. Ale aj to prináša život, ale teda našťastie sa väčšinou dá komunikovať aj s tými ľuďmi na druhej strane. A čo nás čaká v ďalších dieloch? Ostaneme ešte v tej účtovnej tematike. Tak budeme účtovať. Ponoríme sa do sveta časového rozlišovania. Ďakujeme vám za vašu podporu, za vašu sledovanosť, otázky, ktoré nám posielate, námety na ďalšie témy. A pridajte sa k nám a buďme spolu bez risku, v nezisku.